Máme tady další a to byla Československá vědecká spolupráce při výzkume přírody, krajiny, životného prostředí a udržatelnosti rozvoja a to bude mít zde přítomný Vlado Víra a Jan Lacika, teď nevím, jestli tu... Je tu. Já se omlouvám, já už špatně vidím do dálky. Takže, jo, takže si to nějak podělíte, asi víte, jak kdo začne a tak. Tady vám dám, když tak. Prosím? No, tak my jsme to s Jankou podali, tak ten príspevok naozaj v duchu toho, čo Maňo naznačil, 100 rokov spoločného štátu a teda aj tej spolupráci v oblasti vedeckej. Takže toto je asi to hlavné, čo by sme vám v niekoľkých poznámkach, podotýkam, že sú to poznámky a možno, že to má nejakú aj fragmentárnu povahu a je to samozrejme ovplyvnené našim poznaním, ktoré je určite limitované, ale možno, že to priniesie nejaký obraz. Začneme tú etapu, ktorá bezprostredne nasleduje po vzniku Československa v 18. roku. A je to vlastne takých prvých 20 rokov, ktoré malo veľmi, veľmi zaujímavú, špecifickú povahu. Existujú dokumenty, ktoré hovoria o tom, aký intelektuálny potenciál malo Slovensko po vzniku Československa. Biedný, veľmi biedný, to sú strašne nízke čísla vzdelaných ľudí. A ešte najväčšie číslo to predstavujú kňazi a povedzme učitelia, ktorí väčšina z nich ešte mala skôr... Prosím? Dvorovné babice. No, ktorí mali skôr, dá sa povedať, len stredné, vyššie vzdelanie. Takže veda, hoci samozrejme ona sa pestovala v tých rakúsko-uhorských pomeroch, ale mala minimálne zastúpenie Slovákov. No a tu sa ukázali také dve osobnosti, mám známy Vavro Šrobár, ale Anton Štefánek, ktorí vlastne veľmi silno propagovali to, aby v oblasti vzdelávania, samozrejme aj vedy, aby došlo k nejakej výraznejšej zmene a preto podporili masívny príchod teda českých pedagógov a teda v prípade univerzit to boli aj vedci, ktorí naštartovali proste nejaký modernejší, nový organizačný systém vedy a samozrejme toho vyššieho vzdelávania. No a čo sa rozhodne podarilo, pretože to o tom svedčia aj čísla, ale aj by sme mohli použiť nejaké mäkké dáta, pripravili novú generáciu tých, ktorí boli pripravené zaoberať sa aj vedecky tou problematikou. A my sa tu nás sústredíme len na tú problematiku krajiny, životného prostredia, udržateľnosti, takže to bude samozrejme trošku limitované. Na tej novozniknutej univerzite Komenského v podstate sa začalo pracovať až roku 1921 a podľa toho, čo ja viem, jediným takým pracoviskom, ktoré sa zaoberalo v tom dnešnom chápaní otázkami životného prostredia, bola Filozofická fakulta, kde bol etnologický a zemepisný seminár. A kde tieto témy tak vzájomne prepojené, ktoré sa dotýkali životného prostredia ľudí, ktorí žili na Slovensku a tak ďalej, tak sa dotýkala a objavilo sa to v prácach. Ja tu nás spomínam napríklad renomovaného etnografa profesora Chodka, potom boli geografi ako profesor Daneš, profesor Hromádka, profesor Král, Jiří Král, bolo ich tých profesorov Králov geografii bolo viac. A to boli ľudia, ktorí priniesli taký nový pohľad aj na tú problematiku životného prostredia. V prípade, povedzme, tých geografov to boli väčšinou ľudia, ktorí boli výrazne ovplyvnení francúzskou školou, ktorá sa vtedy veľmi detailne aj zaoberala otázkami životného prostredia v tom dnešnom chápaní a predovšetkým z nejakého regionálneho pohľadu.
byla to na představa, že bude etablovaná prirodická fakulta hned na začátku, ale v podstatě k tomu nedošlo. A až vlastně po vzniku slovenského štátu se vlastně tato prirodická fakulta byla založena. A samozřejmě tam vplyv se objavoval, on tam zůstával profesor Hromádka, to bylo velmi zaujímavé, profesor Hromádka je rodák z Volení, z Jižních Čechách, ale byl jeden z mála profesorů, kterým dovolili zůstat na území Slovenska. To bylo na žádost Slováku, který ho považovali za velkého člověka, a on byl asi velmi taky přátelský, takže ta prostě na těch vyšších místech získal i tu výjimku a zůstal učit. No, ale na té prirodovědecké fakultě potom začíná taky výraznější záujem o tuto problematiku. Byli to lidé, kteří tiež precházeli z českého univerzitního prostředí. Já tu na sobě si vzpomenul na takového legendárného profesora geologie Andrew Selam, mal původ, ruský původ, a narodil se v Tartu, prostě velký vyzvořitelný. Ale přišel z Prahy. Německý, lebo on je vnuk Schliemann. Fakt? Jo. No, ale napriek tomu, že teda už tu nám bylo to Československo rozdělené, napriek tomu, že tu nám byla nějaká samostatná politika, tak ten pretrvával ten vplyv a určitá zotrvačnost vplyvu těch českých věcí. Čiže toto je etapa takého asymetrického modelu spolupráce Čechů a Slováků v tom novém státě. Hoci samozřejmě v jiných oborech to bylo oveľa intenzivnější, lékařské vedy, potom některé společenské vedy, ale v této oblasti to bylo velmi také vzácné, prostě to působení a vůbec rozvoj toho vědeckého myšlení v této oblasti. Čiže je to období takého toho asymetrického vzťahu, ale na druhé straně velmi užitočného, tak jako je tam naznačené, prostě se tu položil nějaký základ nového organizačního systému vědy a vzdělávání na vysokých školách. Takže to bol prínos. No, potom se posouváme do období povojnového. Chcem ještě len povedat, a ono to tu vlastně aj bude na tomto slajde, že takým nejvýznamnějším impulzem pro rozvoj vědy bylo paradoxné založení Československé akademie věd v 50. rokoch, 53 až 92, potom ten model se trošku změnil. A tam je potřebné povedat, že na Slovensku to vyzeralo trošku jinak. Počas slovenského štátu výnosom toho sněmu Slovenské republiky v 42. byla zrovna Slovenská akademie věd a umění, která mala 5 ústavů. A my se musíme pochválit, že jsme tu na 4 z geografického ústavu, že ten geografický ústav byl jeden z těch 5, které byly při tom založeny. Ale ono to malo strašně zložitý vývoj, najmä počas toho vojnového období. Já vám povím takovou perličku, že například ten ústav takmer nefungoval v období Slovenského národného povstání, nebo rejče ústavu vyšel do povstání. Dnes tam má absenci v té prezenčka. Na kterou straně? No, ale tu je potřeba povedat, že teda tam to nějak pretrvávalo vlastně až do toho období, kdy byla založena Československá akademie věd, a tam vznikl taky zaujímavý asymetrický model, který byl dneska názvu, ale v podstatě byly to autonomné, relativně autonomné akademie, jedna byla Československá, byla Česká, Českomoravská a druhá byla Slovenská. No, a tam už v těchto poměrech, moci limitovaných, ovplyvněný tou sovětizací vedy, ale přece se studovala ta problematika výzkumu krajiny životného prostředí a udržatelného rozvoje. Moci treba povedat, že tamto zvětša nemalo povahu takého komplexného výzkumu. Povedzme, biologický výzkum byl poměrně rozvinutý, ale byl velmi taky jako fragmentovaný a išlo se po výzkumu a tak dále. Nemalo takovou komplexnou povahu.
On si treba povedať, že aj v technických disciplínách, povedzme, ja neviem, v hydrológii, kde sa zaoberali vodou, tak aj tam boli náznaky takého celkom zaujímavého komplexného prístupu k Ukrajine a k problematike životného prostredia. Ale mohol by som určite menovať ďalšie. No, a v podstate tuto začína taký boom tej vedeckej spolupráce, jednak na tých ústavoch spomenutých Akadémie věd a Československé a Slovenské akadémie věd, ale aj na najrôznejších katedrách vysokých škôl, a bolo to biologicko-ekologických, hydrobiologických, hydrologických, biologických, poľnohospodárskych, lesnícko-ekologických, pedologických, ale dokonca aj spoločenskovedné, vtedy, keď mohli fungovať sociológia, tak sociológia, psychologické, etnologické, sociálno-antropologické, ekonomické. Zúčastnili sa urbanisti, potom rezortné inštitúcie, ako boli hydrometeorologické ústavy a rôzne ústavy zamerané na územie a regionálne plánovanie. Takže tam samozrejme pod určitým ideologickým tlakom, ale rozvíja sa tá spolupráca a priniesla aj veľmi zaujímavé výsledky. Ja tu uvádzam dva ústavy, nebo dve dvojice ústavov, ktoré tak výraznejšie sa zaoberali, mali to v tom, tej svojej náplni, zaoberali takým komplexným chápaním životného prostredia, krajiny a životného prostredia. Tak na jednej strane to bol geografický ústav Československé akadémie věd, ktorý sídlil v Brně, ale mal aj na Slupy, mal filiálku pomerne veľkú. A ústav slovenské geografické ústav Slovenské akadémie věd. Neskôr tu Česku po zrušení toho geografického ústavu tam nastúpil ústav geoniky, kde jedno oddelenie sa volá oddelenie environmentální geografie, tak to držalo tu zástavu a dodnes vlastně drží tu zástavu takého komplexního výzkumu, už protože to tam má v názve. Jinak sídli v Ostravě ten ústav. No tak to bylo, a tam bol celý rad veľmi zaujímavých projektov venovaných životnému prostrediu, krajine, mnohé semináre a tak ďalej. A napríklad pod vedením toho geografického ústavu ČSAV vyšiel napríklad Atlas životného prostredí, tam bol iniciátorom Pepa Vavrošek. Ale potom aj neskôršie bola tam participácia na ďalších atlasoch, ktoré mali takúto povahu. Slovenka bola redaktorka Českého atlasu. No, to teraz som chcel povedať, áno. Ústav krajinnej ekológie SAV a na druhej strane boli dva ústavy. Jeden taký, ktorý fungoval kratšiu dobu a nebol až tak vedecky úspešný. Ústav ekológie prúmyslovej krajiny v Ostrave a 72 až 93. Ale ústav ekológie krajiny, teda to bol Budějovice, tá jedna časť toho veľkého centra, kde naozaj mali veľmi dobré aj výsledky, bola tam veľmi dobrá spolupráca, ale žiaľ zásluhou jednoho významného muža, ktorý funguje dodnes v akademickej vede, tak v podstate to bolo zrušené a tí ľudia sa rozprášili do niekoľkých pracovísk, katedier, ktoré sú na Juhočeských univerzite, prevažne. No, ale bol to veľmi dobrý, zaujímavý výskum. U tých kolegov z toho Budějovického ústavu, tam bolo zaujímavé, že oni zahrnuli do výskumu aj psychologov, sociologov, ekonómov a ten výskum tej krajiny bol naozaj veľmi komplexný a veľmi, myslím si, že dobré výsledky dosiahli. No, spomeniem tu na, pretože je tu na taká veľká osobnosť, Pavel Nováček, Přírodovědecká fakulta Univerzity Palackého Olomouc. Možno by si aj s Maňou prihrieme polievkom, že sme tam boli pedagógovia, no ja som tam ešte pedagógom. Niektorí sme tam študovali. Ešte zaujímavé, že si aj pedagóg bol. Takže nielen, že si študoval, ale aj pedagóg. Dobre, takže viacerí sme boli. A tam tá spolupráca bola napríklad s Geografickým ústavom, Ústavom krajinnej ekológie, Prírodovedeckou fakultou, vnitre a tak ďalej. Takže tam vzniklo veľké množstvo publikácií, a teda nielen o životnom prostredí, ale aj o udržateľnosti. A ja to nebudem rozvádzať. Knihy, na ktorých najmä Pavel Nováček a Maňo
participoval jako editory a kteří zostavovali mnohé publikace. Takže to byla velmi, velmi zaujímavá a je vlastně pretrvává, lebo ještě tam máme nějaké, nějaké kontakty a teda pracovné, takže pretrvává dodnes. Teraz musíme tu vzpomenout aj instituci, která vznikla vlastně až po, dá se povedať, pri rozdělování Československa, ale myslím, že jsme zaznamenali celkom zaujímavou spoluprácu odpočnu s Bedřichom Moldanom, přes Janu Jirku a samozřejmě další lidi, profesorka Kozová například ze slovenské strany. Takže větší množstvo projektů, které aspoň my hodnotíme jako velmi, velmi zaujímavé a užitočné. Tu nás vzpomenem, já jsem dneska tuto s Lacom hovoril o, použil jsem právě tuto nálepku Československého středisku přeživotné prostředí. To byla velmi zaujímavá instituce, která mala i kontakty na OSN, na program OSN. A mala sídlo v Bratislave, ale mala i pobočku v Prahe. Tam riaditeľom byl Ignác Fratrič. My jsme dneska s Jurajem vzpomínali, jeden z trojice autorů Trojský kon civilizácie. Asi pamätáte. A paradoxně tam byl námestník, potom Moravák Radovan Chrás, tak já jsem ho tam uvědol, jako těž toho, který tak spájal. A byly tam zaujímavé výzkumy věnované především odpadů, kvalitě, hygieně prostředí a tak dále. A ty pak tam robil. Prosím? Týrpak tam robil tiež. A samozřejmě robil tam aj Ivan Týrpak, potom neskôr aj minister životného prostředí. A celý rad dalších osobností, ale nemáme čas asi toľko. Tuto spomeniem takú zaujímavú spoluprácu, to bola sice obecne prospešná spoločnosť, Ústav pro ekopolitiku, ale robil aj výskum. My jsme mali některý čest spolupracovat s nimi, dokonce jsme se tam fungovali v nějakých těch orgánoch, ale ta produkce, najmä v prvních rokoch, byla poměrně vysoká, i vědecké, teda vědeckých produktů, oblasti environmentálního práva, povedzme Kružíková, potom Mesky a celý rad dalších věcí. Osobnosti. Potom tu nás spomeniem to, že je to sice nová záležitosť po 99. roku Medzinárodný Všehradský fond, ale v rámci tých krajín V4 sa uskutočnilo veľa zaujímavých projektov, na ktorých participovali aj české a slovenské organizácie a mnohé tie projekty mali aj charakter takého sústredenia sa na problémy životného prostredia a udržateľného rozvoja. Takže aj to bola celkom zaujímavá a je pretrváva dodnes, teraz konferencie sú až dodnes organizované týmto fondom. Teraz spomenieme súhrnú prognozu Československej socialistickej republiky do roku 2010. To bol veľmi zaujímavý materiál, vy staršiu dobre poznáte. A tam vlastne, hoci to bolo pod hlavičkou Prognostického ústavu ČES, ale tak tam bola tiež participácia odborníkov z viacerých ústavov SMR. A my sme sa tam pri tej príležitosti pri príprave zoznámili s Pepom Lavrúškom. Ešte to bol v predpríprave toho, lebo on tiež robil na nejakých materiáloch, prognoze a tak ďalej. Takže tam sme sa zoznámili napríklad aj bližšie s Fedorom Dálom, bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. Takže myslím si, že to bola tiež zaujímavá etapa tej spolupráce. Musím spomenúť inštitúciu, ktorá není vedeckou inštitúciou ako sama o sebe, ale v podstate výrazne podporuje výskum. A to bolo Československý národný komitet programu Človeka biosféra. To má históriu od 70. rokov, ale potom až neskorších, povedzme hlavne 80. rokov, tam bola aj dosť veľká, dosť výrazná spolupráca. Tam bol akademik Landa na čele až do 90. roku, ak sa nemýlim. Potom profesor Jeník, ako človek, ktorý bol marginalizovaný predtým. A za neho tá spolupráca veľmi akcelerovala. Hoci sa potom tie komitéty rozdelili na slovenský a český, tak tá spolupráca je až dodnes. A myslím si, že je veľmi, veľmi dobrá. Tuto je ekologická sekcia, tak, keďže som slúbil, že niečo viac poviem.
Tak tuto jsou osobnosti, které se angažovaly od polovice 70. rokov, to byl Bedřich Mulda, Václav Mezeřický, Igor. A tam išlo především o diskuzi okolo životného prostředí. A potom tam vstupuje profesor, člen korespondent Hadač, a začalo rokovanie o tom, či nejakým spôsobom tú neformálnu diskuziu zahrnúť a inštitucionalizovať. Podarilo sa v 78. roku, vznikla ekologická sekcia, on bol na čele, ale bol napríklad tajomníkom od Bedřich Molda, Václav Mezeřický, boli členmi Tarpák, Samek, Stoklasa, všetko známe osobnosti a členovia Stužky a tak ďalej. Potom tu nám máme ďalšie mená, Stáhli, Grambovsková, Igor Michal, Kolářský, Martyš, Kružíková, Vavroušek, Makásek, Librová, všetko výrazné osobnosti. A my sme mali, neviem už, akým činom sa to stalo, ale s Vladom Modrušom, ktorý bol neskôr potom podpredsedom vlády Slovenskej republiky, tak sme mali to privilegium, že nás tam nejakým spôsobom zahrnuli. Neviem prečo. A bol tam aj inak Honza Tešit, Ticháček a tak ďalej. No a len aby som demonstroval tú silu toho kolektívu a možno aj aktivit, tak pred revolúciou to malo viac ako 400 členov, čiže to bolo masívna inštitúcia. No, ešte spomeniem možno Československú asociáciu Rímskeho klubu. To je niečo porevolučné. V 90. roku vznikla teda ta Československá, okrem jiného jsem současný prezident Zeman velmi angažoval. Teraz proti tomu Broj. Desátky osobností na začátku. Havel byl čestným předsedom, Walter Komárek předsedom, Nekola vědecký sekretár. A podpředsedmi byl jednak rektor pražský Palouš. A nedávno zomrel velká renesančná osobnost, potom byl neskôr profesor Belo Riečan, který vtedy byl dekan matematicko-fyzikální fakulty v Bratislave. A byl tam aj teda Zeman. No a od toho roku 1993 spolupráca obi dvoch národných, opäť poměrně intenzívna, a jsou tam velmi často aj takéto témy, kde sa tak povedať, nerobí veda, ale minimálne sa prezentujú výsledky vedy. No, spomeniem inštitúciu, ku ktoré mám taký trošku veľmi osobný vzťah. Pre vás, najmä českú stranu, Akadémia Istropolitán. To bola inštitúcia, ktorá bola v podstate prvou univerzitou na území Slovenska, založená kráľom na území Uhorska. Matejom Korvinom, Matiáš Korvin. Asi len 25 rokov existoval. Ale my jsme po té revoluci nakonec nějakým způsobem byli jsme donuteni oprášit ten názov, lebo my jsme byli zaangažovaní, já jsem o tom hovoril dnes Jurajovi, my jsme byli zaangažovaní do přípravy Středoevropské univerzity. Bratislava mal byť environmentální modul té univerzity, ale nic z toho nakonec nebylo. Tak znuzecnost, minister školstva založil inštitúciu Akadémia Istropolitána, pretože to bol medzinárodný projekt a v angličtine tak pod názve bolo Institute for Advanced Studies a bola to ako taká postgraduálny typ školy, ale nie s plnými proste v tej rozsiahlej miere. No a ja som mal tú čest potom pripraviť taký program, ktorý sa volal Environmental Planning and Management. A tam bola tiež veľmi dobrá spolupráca a prednášali nám tam Pepa Vavroušek, Bedřich Moldan, mali sme spoluprácu s Erazimom Kohákom a mohol by som ešte menovať ďalšie. A bolo to, myslím si, že to bolo úspešné, hoci do toho vstúpil mečiarizmus, také tie totalitné maniere a tá inštitúcia v podstate, ona nezanikla de jure, ale de facto zanikla. My jsme dali všetci výpověď takmer, okrem asi troch, čtyroch pracovníků a vďaka riaditeľke, ona byla kedysi námestnička ministra Alenka Brunovská, tak vznikla občanské združení Akademie Istropolitána Nova,
která otvorila nový program v Kaštěli v Svetom Jure v Bratislave. Jo. A tam sa potom realizoval jeden zo štyroch programov, ktorý mal názov Environmental Policy. Takže opäť sa tam pokračovalo v aj v prednášaní, aj v menšej miere aj výskume oblasti životného prostredia. To je v angličtine alebo v češtine? Všetko to bolo len v angličtine. Všetko to bolo len v angličtine. Takže my sme tam mali ľudí najmä z toho postsovietského priestoru, ale boli tam aj Česi, boli tam ale aj Američania, Briti a tak ďalej. Bolo to celkom zaujímavé. Aj Maňo tam prednášal napríklad. No a ešte spomínam, ja už budem končiť, aby som nezdržiaval. Takú zaujímavú vec, to bola Maňov taký nápad, urobiť súťaž o najlepšiu esej na tému udržateľný spôsob života. Aj Stužka do toho bola angažovaná a bolo to veľmi zaujímavé. Niekoľko ročníkov, a preto sme do toho zasadili a odnotili tie projekty. Spomeniem ešte projekty v rámci Biele Karpaty, ekologickú výchovu. Spolupracujeme sme tu, keď vidím Jirku po ľavej strane v IIB. Aj čo, Janko tam bol? Si tam bol tiež nejakú dobu? Aj Ďuro Mesík tam bol, zanieval na tie setinia. Ale áno, Juraj tam bol samozrejme. No ale aj možno v tých rezortoch životného prostredia, vtedy, keď boli také tie lepšie časy, tak sa aj spolupracovalo aj dokonca v tej vedeckej oblasti, keďže každé to ministerstvo malo nejakú zložku, ktorá aj disponovala s výskumom. Takže toľko. Takže ja som sa len pokusil v takých fragmentoch naznačiť tú spoluprácu. Ešte spomeniem to, že teda spolupráca bola s takým veľmi známym časopisom Vesmír, kde aj tieto témy sa nejakým spôsobom pertraktovali. Veľká značka 1871, čiže veľmi dlhý do toho. Potom ešte spomeniem jeden časopis, ktorý má dnes 52 rokov a bol to tiež taký československý. A stále toho istého vedúceho redaktora, Milana Ružičku, že to je naozaj svetový unikát. A dodnes je to československý časopis, tie čísla zostavujeme spoločne Česi, Slováci a aspoň na Slovensku je tam pomerne dobrý ohlas zo strany najmä študentov a doktorantov, lebo je tam veľa zaujímavých článkov. Možno, že to je taká ťažká veda a tak. No a teraz, Janko, chceš povedať niečo k tomuto? Janko, keby som bol len tak, naozaj už sa veľa povedalo, takže v podstate to sú len nejaké také konkrétnejšie prípady nejakej také väzby česko-slovenskej, kde vždy vystupuje v prvom pláne ako učiteľ, český profesor, ktorý ale mal šťastie, že nadiabil na také silné osobnosti, ako je profesor Lukný, akadémik Mazur a tak ďalej. To znamená, už chytil v tom prvom slede také silné osobnosti, ktoré sú vlastne otcovia našej geografie. No a potom samozrejme už potom to šlo do toho, že už nebol vzťah učiteľ žiak, ale už bol vzťah partnerský vzťah. Vlastne sa presadil, takže potom sú tam tak nejaké mená takých tých ľudí, ktorí sa celého tohto zúčastnili už nejaké tej tretej, čtvrtej vlne. No, toto... No, máme aj to šťastie, že teda niektorí v geografii, aj slovenská, česká, tak funguje taký veľký nejaké isté súperenie, také, že niektorí kvázi vidiecké školy sa nechytajú v Prahe a potom si pomáhali tým spôsobom, že sme pomáhali niektorým osobnostiam, ktoré to dotiahli až do takej miery, že už sú profesori. Ako profesor Pánek napríklad v Ostrave. No a pre mňa je veľmi dôležitá osoba táto, ktorý ja sa cítim ako jeho žiak, ktorý akože bol pre mnohých dosť kontroverzný človek a jeho vlastne záver bol ešte stále bol zase taký človek, ktorý bol stále komunista do konca svojho života. Ale osobnosť bola taká obrovská, že viedol veľké projekty a nás mladý do toho vťahoval. A my sme sa vlastne na ňom učili robiť vedu, pretože on robil niečo, do čoho nás použil a všetko nám vlastne nás uviedol do sveta vedy. Takže pre mňa to bola veľmi dôležitá osobnosť. A toto je ešte taký trend v českej aj slovenskej geomorfológii, že väčšina tých osobností, ktoré máme, prechádzali ako z úrovne geomorfológie do krajiny. To je, rádom všetci začínali ako geomorfológovia, tí najsilnejší,
a všetko, ale i kariéra skončila tým takým naozaj, že ten ťah do tej krajiny bol prirodzený, normálny a pochopiteľný. A ešte na úrovni krásu sa samozrejme tá spolupráca veľmi silne prejavovala. Boli dva časopisy, jeden sa volal Československý, podobne ako v tej ČSAV a SAV, Slovenský krás, Československý krás. Prípad takej spolupráce tam bol Panoš Jakal a zase mne sa podarilo zase spolupráca. Vždycky niekde, oni si našli spoluprácu na Kube a ja som si našiel spoluprácu na Špicbergoch, konkrétne s Rudolfom Brázdilom, s profesorom. Tak sme začali spolupracovať na tých veci, ktoré sa týkali aktívy. Potom ešte úplne na záver hádam to, že tu sme my založili taký časopis, ktorý v podstate už má teraz 17-18 ročníkov. A teraz sú dve asociácie, je Česká a Slovenská. A tá Česká, keďže nemala svoju platformu, tak sa pridelila k nám. Najprv to bola geomorfologika Slovaka. A od určitého času sa povedala Ed Bohemita, takže máme aj spoločný časopis. A samozrejme, my chodíme na ich akcie, oni chodia na naše, tak tá väzba je tam veľmi silná a absolútne bezkonfliktná, výborná spolupráca. Ja ešte dodám jednu vec. My sme mali... dnes máme sobotu. Tento týždeň sme mali kongres českých a slovenských geografov. Poviem dve veci len. Symbolizujem tak trošku tú spoluprácu. Do Bratislavy prišlo asi dvakrát toľko účastníkov z Česka, ako bolo domáci. S obrovským záujmom. Fakt je to, že tam. Česká geografie je väčšia, ale aj tak proste prišlo na to. A ešte poviem, výrok jeden z popredných českých geografov, ktorý povedal, stretli sme sa vonku pred budovou Prírodovedeckej fakulty a on povedal, taký veľký vedátor, a povedal, Vlado, jeden základný poznatek, mimořádne přátelská atmosféra. Takže tým končím, že to funguje dodnes a je to dobré, že aj takéto výroky môžeme počuť. Mimořádne přátelská. A veď prečo toľko ľudí z Česka, teda budú mať zahraničnú publikáciu. Rozdiel od Slovákov, je to Bratislava. Ďakujeme, prepáč, že som ne. To naťahol. Takže ďakujeme za veľmi pekné referát.